Vítajte pri našom treťom videu, v ktorom budú otázky, odpovede tresty s BFF bláznivé videa. Prvá otázka. Kedy som sa narodila? Po A. 6. júna, po B. 28. apríla, po C. 28. marca. Po C. Po A. Ani jedno. Veď? Druhá otázka. Aký komediálny horor neznášam? Po A. Scary Movie 1, po B. Scary Movie 2, po C. Scary Movie 4. Dvojka. Ani jedno. Trestík. Tretia otázka. Akú značku kozmetiky mám rada? Po A. Avon, po B. Oriflame, po C. Essence. B. A. Ani jedna, je to Cčko. Trestík. Štvrtá otázka. Aké meno sa mi páči pre psa? Po A. Rony, po B. Dusty, po C. Sači. B. A. Nastička má pravdu. Piatá posledná otázka. Kedy sme sa spoznali? Akože my. Po A. 6. septembra 2014, po B. 23. oktobra 2015, alebo Cčko 18. decembra 2016. B. A. Bčka je správne. Prvá otázka. Aký film mám najradšej? Po A. Eragon, po B. Van Helsing, po C. Janko a Marienka Hona čarodejnice. Janko a Marienka. Ačko. Renátka má pravdu, je to Eragon. Druhá otázka. Kto sa mi páči? Po A. Palo, po B. Nikto, po C. Leon. Po C. Nie. Čo? Nikto. Tretia otázka. Akej farby bol môj prvý kocúrik? Po A. Hnedý, po C. Čierny, po B. Čierny a po C. Taký oranžový. Oranžový. Áno, ríšavý, No. oranžový. No. Ktoré zviera nemám rada? Po A. Pavúka, po B. Hada, po C. Medveďa. B. B. Ne. A. Posledná otázka. Koľko vážim? Po A 44, po B 45, po C 43. Po C. Ne. Prvá otázka. Aké farby neznášam? Po A. Čiernu a bielu, po B. Rúžovú a hnedú, po C. Všetky okrem zelenej. Bčko. Cčko. Renátka! Druhá otázka. Aký účes najviac nosím? Po A. Zapletaný, po B. Copik, po C. Rozpustené vlásky. Po B. B. Dobre. Tretia otázka je, akú zeleninu neznášam, hej? Po A. Brokolicu, po B. Cviklu, po C. Špenát. B. Nie. Štvrtá otázka znie, aký hmyz neznášam? Po A. Pavúk, po B. Včely, po C. Osy. Osy. Dobre. Piatá otázka a posledná otázka. Akého vtáčika mám najradšej? Po A. Drozda, po B. Papagája, po C. Páva. Čava nie. Baba. Prvý trest je pre obidve a bude to granulky. Mňam. Nech sa páči. A stačí iba zakusnúť. Chutné. Odporúčam. Druhý trest sa pozrie do knižky, že komu bude patriť. A bude to obidve. Takže obidve si nafúknete balóniky alebo vlastne dáte do toho vodu a navzájom si dáte do nohy tej vody. Takže ja som tu poprvýkrát, neviem, jak to nafúkať vodou. Tak pusti vodu, skús. No, môžeš pustiť.
Renátka to narobí, lebo my so Saškou sme tupé. Takže pozerajte. Fontána bola. Videli ste, pekná. Teraz ja. Myslím opravdu. Ďalšie bude kúzlo s kartami. Takže ja som vám to vysvetľovala, takže oni to vedia, takže môžete ísť. Tak Saška prvá. Vyber si kartičku. Dobre, ja ju chcem. Tak. Ups. To nevadí. Dobre. Je tohle tvá karta? Je? Áno, je! Teraz ja. Vyber si kartu. Vidíte? Dám si granulku. Takže je toto? Áno! Ďalší trest bude so švihadlom, kde musíte naskákať koľko chceš. Nie je jedno. Tak dáme ti 25. Nech sa páči. Takže začínam. Ďalší trest bude, že musí táto tu prebehnúť celú našu záhradu. 3, 4! Prvý trest budú musieť trošilinku spapať tieto cibulky. Takže som načistila a narezala. Páči sa, dievčatka. Zjeste celé? No, kusni do toho všetko, musíš si to dať do huby a potom trošku pohryzte to. Ty to pohryzne, počujem ťa. Dobre, a môžete to vypnúť, ak chcete. Ďalší trest je, budú musieť nakresliť so zavretými očami mačičku. Takže začína Nastička. Takže toto nakreslila Nastička, má to byť mačička, ale ako si vyzerá to čudne. Toto je Renatkine dielo a toto sú ich dve. Ktoré je krajšie? Nastiné alebo Renatkine? Moje! Napíšte do komentu. Tretí trest je 10 klikov. 5! Poriadne nikšie. Áno. 10, dobre, 10. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Uj. Posledný trest je pre Nastičku a spraví 5 drepov. Takže prvý trest je pre Sašku a bude to stojka na jednej ruke. Takže posnažím sa. To bola moja stojka na jednej ruke, viac nedokážem. Takže ďalší trest bude pre obidve a aby im Dusty dýchol do nosa. Renátka ide prvá. Fuj. Saška. Tak
Martina! Ďakujeme, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám páčilo, dajte Like, ak sa vám nepáčilo, napíšte do komentu.